시제같이 땜사대지 Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Mili rodzicia a kresni rodzicia, drogi bracia a sestry, z radością was witam w tomto Bożym chramie. Zgromadziliście się, aby byli świadkami kresnej sławności, przy której się duchownie znowu zrodzia tyto dzieci, a staną się Bożymi dziećmi, a członami Chrystowej Cyrkwi. Wy, mili rodzicia, przyjęliście dziecia z radością jako Boży dar,
lebo Boh je prameňom všetkého života a teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Zuzana. Tež Zuzana? Dobre. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Klaudia. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Zuzanu? Čest. A vy čo si žiadate od Božej cirkvi? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa? Tým beriete na sebe povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako to nás o tým poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Aj vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť? Ste ochotní im v tom pomáhať? Milé deti, Sveta Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia, krestní rodičia, poznačte deti na čele znakom Krista, nášho spasiteľa. A rodičia zrobili? Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastnite sa teraz nábožne na bohoslúžbe slova, aby sme pred úkonom sviatostného tajomstva posílili vo viere a aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti. Chodím do kostola. Evanjelia od Lia Matúša. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal: Danami je všetka moc na nebi i na zemi. Iďte teda a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Ach, ja som s vami po všetky dni, až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Krst zveril Kristus svojej cirkvi, keď poslal apoštolov do celého sveta a keď im prikázal: Iďte a naučajte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Cirkev kázaním a krstom rodí pre nový a nesmrteľný život deti počaté z Ducha Svätého a splodené z Boha. Krstom sa teda dieťa stáva Božým dieťatom a dostáva zálog večného života. Krst je bránou. My vchodím do života v cirkvi. Vaše deti vedú pokrstené i stanú sa členmi Kristovej cirkvi. Ale to je počiatok. To je toľko počiatok. Jak s deťmi nedojdete, to nebudú vedú cirkvi členmi. To je počiatok. Potom bude prvé sväté príjmanie, potom bude prvovka. Ale tež chceme, že by deti sa poučili modliť sa doma. Aby sa poučili, čo to je omša, vyhádzať na omša. Jak nemá, to nic nie vedie. Vedú pokrstené, ale nie vedie života krstenského v živote. A pošto a po co krstiť. My krstím, aby deti byli jedno v Kristovi. Ak toho nevedie, krst. Okay? To je počiatok. Vy ako rodiče a krstní rodiče mluvíte pred Bohom, že vedete vychovývať vaše dieťa ako členovia cirkvi. I pred Bohom vedete za to odpovedať. To je počiatok, hodím do cirkvi. Dieti vedú prináležiť do Ježíša Krista ako členovia cirkvi. To je dar Boží. Ale ten dar Boží to je v rukách rodičov a krstných rodičov, aby poučili deti. Keď modlíme sa za nich, modlíme sa za vás všetkých, aby deti poznali Krista i byli živými členmi Kristovej cirkvi. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježíša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť Kristu. Modlíme sa aj za ich rodičov i krestných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježíšu, daj týmto deťom účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmŕtvychvstania. V
prosíme ťa. Udelím milosť znovu zrodenia a začlení ich do Svätej Cirkvi. Upevni ich vo viere a urob z nich verných učeníkov a svedkov Tvojho Evanjelia. Pomáhaj im k svetosti života a ved ich do radosti svojho kráľovstva. Pani Ježišu, daj týmto rodičom i kresným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Zachovaj vo svojej láske aj rodine týchto detí. Aj na všetkých obnovania, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v Kriste. A teraz obráťme sa k svätým o pomoc. Vy poviete, oroduj za nás, alebo orodujte za nás. Svätá Mária, Matka Božia, svätý Ján Krstiteľ, svätý Jozef, svätý Peter a Pavol, svätí anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sveté. Všemohúci, večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha nepravosti, aby trhol nás z temnot a preniesol do obdivuhodného svetla svojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu. Urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech vás posilňuje Syna Krista, nášho Spasiteľa. Na znak toho vás pomažeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval týmto dieťom nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krestnom prámení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne chlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorú pokrstíme Tvojich služobníkov, veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameniu znovu zrodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia a krestní rodičia, priniesli ste tieto deti na krst.
Dobrý Pán Boh im dá v tejto sviatosti nový život. Deti sa znovu zrodí a z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať tieto deti tak, aby sa v nich Boží život stále zveliadoval. Chráňte ich pred hriechom, lebo hriech ochrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aby sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Zriekáte sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježíša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, po svetú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, po vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera náša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našej Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vámi vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Zuzana bola pokrstená v tejto viere? Zuzana, ja ťa krestím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil vás od hriechu, znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoj ľud. Teraz vás poznačuje krízmou spásy, aby ste boli údmi Krista kniaza, proroka a kráľa a mali život večný. Amen. Milé deti, stali ste sa novým stvorením a obliekli ste sa v Krista. Toto biele rucho nech je vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si ho priniesli nepoškvrnené do života večného. Stačí, keď tak priložíš. Okolo, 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 ok
Wielkiej Nocy, te 50 dni, świeża, wielkanocna je przyjął Pan. Celý rok potom stojí pri krstitelnici. Ale my teraz pôjdem zapáliť sviečky, rodičia krstí sviečky i zapalíme sviečky pri oltáre, pri veľkonočnej sviečke. Jak vy máte svoje také sviečky? Primíte svetlo Kristovo. Primíte svetlo Kristovo. Milí rodičia, kresní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Bajte o to, aby vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svetými v ústrety Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení v Kristovi, v Krista ste sa obliekli. Aleluja, aleluja, aleluja. Okay. Čili, bratia a sestry, tieto deti sa teraz krstom znovu zrodili a stali sa Božími deťmi, keď neskôr príjmu sviatosť vyrobovania, dostanú plnosť dárov Ducha Svätého a budú svedčiť o Kristovi. A keď príjmú sviatosť oltárnu, budú mať účasť na oltárnej obete a spolu v cirkvi budú volať Pána Boha svojim otcem. Aj my sme boli prijatí za Bože deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v ich mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvieť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Matky príde s deťmi. Nech žehná matky týchto deti Pán Boh všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný, a keď teraz ďakujú za dár dieťaťa, nech im dá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestajne vzdávali vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Otcovia. Nech žehná otcov týchto detí Pán Boh všemohúci, dárca života pozemského a nebeského, a nech im dá milosť, aby spolu so svojimi manželkami boli svojim deťom prvými svedkami i viery Ježišovi Kristovi, nášom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných veriacich Pán Boh všemohúci, ktorý nás vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, nášom Pánovi. Amen. I nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Ďakujem.
răsărit, n-am să uit tot ce-am simțit. Oh, peste ani te voi iubi la fel. Să nu uiți prima noapte de iubire, cât ne-am dorit să fim numai noi doi. Să nu uiți că ești totul pentru mine. Thank you.
znowu.